Tak, nachádzame sa v obci Jasenovo pri obecnom úrade, kde s Javankom a spoločne predstavíme trasu z behu Zaži Ultra 10 hodín na Vyšehrad. Zaži Ultra 10 hodín na Vyšehrad. Za to, že si sa odhodlal ísť, tak ťa čaká niečo nádherné. Čujeme ďalej po SMPčku je hlavnej. Smerovníku pod Vyšehradom, pekne po zelenej smerom dole. Krásny zjazd, tu to môžeš osloviť. Tu pomaličky sa lúčime so zelenou a ideme v tejto zvonici. Zvonica je hlavný point. Nepomýl sa. Sme tu. Zaži Ultra 10 hodín na Vyšehrad. Tak sme späť v obci Jasenovo pri obecnom úrade. A je to krásnych 7 km a 354 metrov stúpanie. Takže čaká ťa krásna výzva.